mal tam záhradníka, ktorého zamestnával a celé si to tak vymyslel. A potom až po čase, keď ako keby sa mu už darilo pomerne dobre, začali chodiť americkí zberatelia jedno s druhým. On sa stal pomerne oficiálnym umelcom, bol myslím Clemensov osobný priateľ a jedno s druhým. Tak potom si dokúpil po dlhých jednaniach s tou dedinkou, s tým Živerný, s tým mestečkom Živerný si dokúpil na druhej strane Kolajníc vlastne ten potok, z ktorého urobil to jazero Lekninové a tak ďalej. Samozrejme, že mu potom nadávali, že slepý starec, lebo že vraj veľmi zle videl chudák. Ale tie posledné obrazy, ktoré sú v tom Marmotton, tak tam predbehol, teda nepredbehol. On vlastne namaloval americké action painting o 70 rokov dopredu. Samozrejme, Francúzi, keď to videli, ak Francúzi majú vo zvyku, tak ho posvedali, aké blbosti a niečo. Že malo to veľmi zlé kritiky. A aj to dokonca, nikto tie vtedy nové obrazy od neho nechcel, ho brali ako, že ten už ako skončil, vyhasol. A potom taká zvláštna galeristka v 50. rokoch to objavila s takým ruským menom, ktoré som zabudol. A tá ho samozrejme druhýkrát preslavila už po jeho smrti v Amerike, lebo keď to donesli do Ameriky a tam akurát chlapci začínali proste sa rozháňať štecami a starý pán už to mal všetko namalované. Ja sám to považujem za trošku prekvapujúce spojenie, prečo ja mám teda vykladať o Lacovi Terénovi a jeho, keď sa už poznáme veľmi dávno. A myslím, že jeho veci sledujem skoro od samých začiatkov. Ale nepamätám sa, že by som sa niekedy k nemu výslovne vyjadroval. A skôr vyjadroval som sa akoby sem tam jeho generácia, skôr tej fotografickej časti. Hej. Maliarské veľmi nie, lebo mal som taký pocit, že hneď na to boli ako proste odborníci, ktorí to rýchlo strhli aj pre seba, či na seba, čiže mal som taký dôvod, že by som sa zbytočne tam tlačil. Nie, že by som nemal o to záujem. Naozaj, akože keď oni v tej polovici 80 rokov prišli, tak vlastne spôsobilo také veľké oživenie na scéne a takisto aj veľký záujem. Hej. Mali svojich generačných akoby teoretikov, vrstovníkov, aj keď možno asi dodnes najzaujímavejším interpretom bolo o pol generácie starší Jiří Jolič. Jeho by som si tu predstavoval na svojom mieste, lebo on by určite povedal niekoľko zletných zaujímavých aforizmov, ktoré by sa viac alebo menej viazali k téme, ale v podstate dneska som trošku v inej úlohe. A ani možno skôr poviem, prečo sa mi chce hovoriť vôbec o Lacovi Terénovi práve teraz po tých 25 alebo koľkých rokoch. Bohužiaľ, už je to toľko, ak je viac. Ten nápad, to je super, tak hovorí Jirka Olič žartovne, že není nič horšie, ako dobrý nápad. A človek má ten nápad a teraz ide ten nápad realizovať a vlastne vždycky mám takú predstavu, že jak to teda pôjde. V tej chvíli, ak začnem malovať, som v strede oceánu bez vesiel na deravej loďke. Stratený. Samozrejme, ale v tom sú tie gule, lebo vôbec to nejde tak, jak si to človek vymyslel. Takisto v živote. Môžem si vymyslieť, čo chcem, ale proste život má svoju cestu a ide si ňou sám, ako ja s tým hovno zmením. V podstate je to taký príbeh o jednej generácie, ktorý začal veľmi veselo, veľmi optimisticky a potom ako skončil podľa mňa teda pomerne smutne. Že neskončil smutne z hľadiska uplatnenia jej členov. Všetci sa napokon celkom dobre uplatnili v živote. Úspešne podnikajú buď v rôznych komerčných sférach, ale dokonca úspešne podnikajú v umení. Dosiahli aj, by som povedal, isté ocenenia aj tituly, ktoré aj učia ďalších ľudí malovať. Hej. Čiže akože je to ako v poriadku. Len bohužiaľ sa zdá, že práve ten počiatočný náboj, s ktorými všetci prišli a ktorí s viac či menej nejak ako obdivovali alebo akceptovali v tých 80 rokoch, sa v priebehu 90 a hlavne v 0 rokoch postupne vytratil. Že je otázka, ako to je asi na inú tému alebo inú váhu, že prečo k tomu došlo. Čo to spôsobilo, či to spôsobila celá táto proste taká ranokapitalistická rozptýlenosť, alebo proste naozaj, že je to náročný spôsob života úplne iný, než keď začínali a keď vlastne tvorili takú akoby hravú alternatívu voči prevládajúcemu aj nielen oficiálnemu, ale aj tomu kvázi konceptuálnu akčnému alternatívnemu umeniu. Či už sa ten náboj nejak vytratil, alebo čím to je, alebo naozaj akože tá próza toho kapitalistického života všetkých prikvačila.
zviedla z cesty, to je otázka. Ale neplatí toto všetko, čo som povedal, platí takmer o všetkých a neplatí to však o Lacovi Tererovi. Asi aj za to tu stojím, či sedím v Iestavi, lebo dodnes je mi záhadou, prečo práve jemu sa to nestalo. Som v šuflíku 80. rokov, čo mne teda samozrejme vyhovuje, pretože tá doba bola neskutočne príjemná pre mňa a vždycky ostane ako veľmi krásnou spomienkou, kým si budem pamätať. Ale to sa tak ako keby najviac hodnotilo jeden čas, že 80. áno a už potom nie. Presne to chápem, ako vôbec to nikomu nevyčítam, pretože tá cesta bola dlhá a motal som sa všelikade. Ja tie veci mám rád zo všetkých období, ale rozumiem tým ľuďom, že sa v tom nevedeli už nájsť, alebo že sa im to zdá byť nejaké nezaujímavé. Ja mám problém akurát s tým, a to sa snažím aj, čím som starší, tak ako keby dodržovať, že byť kritický samozrejme je nutné aj pre mňa, aj seba kriticky hlavne, ale neodpísať nikoho s takým negatívnym, pretože naozaj človek nevie, čo z toho bude. Tam ten čas je veľmi dôležitý. U ňoho jediného nevidíme nejak podstatný rozdiel medzi tým, čím začínal predtým vyše štvrťstoročím a teraz udržal si to jednak na istej úrovni. Stále to má istú úroveň, samozrejme má to svoje skozy, ale v podstate tú úroveň si to udržiava, čo v dnešnej dobe sa mi zdá skoro malý zázrak, že on si ako udržuje nielen tú úroveň, ale aj takú akoby potrebu niečo tvoriť a nielen vyplňať nejaké medzery v procese ponuky dopytu. Že to je ako dosť podstatná vec. A sa mi zdá, že naďalej ostal aj ten istý v tom, že je to človek veľkých formátov, že je to človek, ktorý vlastne ako nejakým spôsobom vychádza z tej veľkej tradície imaginatívneho umenia, predtým sme to nazývali serializmus, ale to už sa x-krát transformovalo, že táto veľká tradícia do seba ako vstrebala mnohé nové, celkom iné podnety, že on postupne vytvoril taký nejaký, ozaj veľmi stručne povedať, taký minimalisticko-civilistický variant takej tej serialistickej tradície. Že vlastne je čo už by dneska pôsobilo príliš vážne, emfaticky a už by sa bola archaicky, ešte stále udržie v takej životaschopnej, aktuálnej podobe. Taká večná túžba proste byť najlepší alebo byť hodnotený najlepšie, ako patrí to k tomu, ja proti tomu nič nemám. Pre mňa osobne to ako si stratilo zmysel, ale zase, aby som neznel tak priblblo, no tak ako ja sám viem, keď vidím, za koľko sa ten obraz predá, že ja sa nemám čo sťažovať. Takže ja môžem držať hubu. Ja vlastne si môžem dovoliť toto teraz povedať. Ak by to bolo ináč, že by tí ľudia o to nemali záujem, alebo že by proste tie veci k ním nejak neprehovárali, no tak asi by som bol v inej situácii, ale keďže sprostí majú šťastie, no tak som mal to šťastie, že v tej situácii nie som. Že vlastne môžem si dovoliť tu teraz povedať, že vlastne ma to ako keby netankuje. Dokonca častokrát ma to aj vyrušuje, keď to niekde vidím, že sa tí ľudia tak pretláčajú, alebo že máme taký pocit, že tá ambícia alebo tá možnosť je vlastne veľmi prchavá. Milujem takú básničku od toho Robert Lux, taký americký básnik z toho okruhu New Yorkeru, ktorý potom odišiel a žil do konca života na jednom z tých ostrovov, ktorého meno som zabudol, v Grécku, kde vlastne napísal Ján Apokalypsu, asi spomeniem časom. A tá básnička je presne, že možnosť klope na dvere, seď ticho, ona odíde. A to je úplne ako geniálne heslo. Opportunity knocks on the door, sit still, it will go away. Lebo to je len shine, to je predsa blbosť. Ako však preto to
Preto, keby človek kvôli tomuto mal niečo robiť, no tak sa ani nepohnem, na čo by som sa ako kvôli takéto blbosti hýbal. Obvykle sa hovorí, že každý majster umenia, že má nejaké slabé miesto alebo medzeru. Trošku slabým miestom Lacetrana vždy bolo malovanie. Že teda u maliara je ako zaujímavé, že slabým miestom bolo malovanie. Napríklad on sa on to častokrát tých svojich rozhovor pripomína, že vlastne on prišiel ako šupkár a že si myslel sa naučí na škole malovať, no tak zrejme nikdy celkom sa to nepodarilo, ale potom si našiel iný spôsob a to je zase spôsob akože tých veľkých umelcov, nechcem povedať, že toto je tá ozajstná veľkosť, ale výrazných osobností, že obísť svoj nedostatok a vysporiadať sa s ním a povýšiť ho na prednosť. Myslím si, že toto sa ako Lacovi Teredovi darí veľmi dobre, že jeho veci sú vždy založené na znaku, na kresbe, že v podstate na veľkých plochách, kde sa akoby nepotrebuje predvádzať to, čo bohužiaľ mimovoľne predvádzajú väčšina zástupcov tej mladej malby svoje maliarské neumiteľstvo, tú neschopnosť malovať. Čiže on sa vlastne svojím spôsobom aj maluje, aj nie, to je taká zvláštna medzipoloha, a vytvára ako vizuálne diela, ktoré v podstate tým, že sa tu vyhnú, majú stále akoby nejakým spôsobom čo povedať a majú minimálne vo svojej generácii ten náskok pred ostatnými. Išiel koniec školského roku, ale to si tiež pamätám skôr z maminho rozprávania, no a proste oni ako keby proste úplne neschopní, že ten chlapec je proste debil, ten musí ísť do pomocnej školy, lebo s ním tu nič nenarobíme. A mama išla do školy, urobila tam cirkus a prehodila ma na druhú školu a zase hovorím, sprostí majú šťastie. A tam bola taká pani učiteľka, ktorá sa volala Štetinová, zhodou okolností sestra pani Hofšteterovej. A keďže ja som si furt kreslil a mama s pani Hofšteterovou aj s touto pani Štetinovou sa poznali a vedeli, že ten chlapec je šikovný, že vie kresliť, že vie veľmi dobre kresliť. Lebo ja debil, vieš, oni nám dali za úlohu, že jablčko s jablčkom. A ja som si myslel, že šprták, vieš, akože sa ukážem, tak som kreslil indiánov. No tak ale indiána nenakreslíš tak rýchle, ako jablčko. Takže som bol za debila úplne. Vážne. To bola prdel. A teraz oni ma, potom som na ďalší rok išiel na túto druhú školu a tiež som na to zabudol, až teraz vo vyššom veku si na to spomínam, že tam nastal pre mňa raj, ktorý, musím povedať, doteraz neskončil. To aj v tých 80 rokoch bolo tak, že ja som samozrejme sa kamarátil aj s Otom Laubertom a s Igorom Minárikom a s týmito ľuďmi, keď som došiel do Bratislavy a doteraz ich mám veľmi rád, aj si ich vážim a ich prácu. Len ja som tam nevidel, dokonca niekde existujú aj také moje pokusy o tento spôsob uvažovania výtvarného. A ja som v jednej chvíli tam nevidel vlastne pre seba miesto. A samozrejme jediný spôsob, čo urobíš, či už to robíš vedome alebo podvedome, je ten, že skúsiš niečo iné, také, čo už tu bolo. Nie, ako keby, že sa vrátiš. Vieš, že sa vlastne vrátiš. Ja sa pamätám, jak ešte v starom ateliéri tu bola nejaká sešlosť a Jirka Ševčík a Jana Geržová a spústa ľudia, medzi nimi aj Daniel Fischer, s ktorým tiež som sa kamarátil ako mladý chlapec, že som ich videl ako také vzory. Však to bola tá jedna partia, ako keby. A Jirka chcel si pozerať také tie moje tempery, čo sú vlastne presne tie expresívne, Sorelové srandy také. A pozeral si to a ten Dano tam stál nad tým a samozrejme kúkal sa na to, jak by ináč aj mohol hovoriť. To je hrozné. My sme proti tomu tak bojovali a tak ako kýval hlavou a Jirka vtedy vo veľmi dobrej nálade sa na neho otočil. Byl to marnej boj. Ja čím som starší, tak tým ma viacej baví sa dívať na veci, ktoré sú ako keby konkrétne. Lebo, presne. Že to ma baví. A vieš, keď som robil tento tondo, tak som sa úplne, jak sa človek zmení. Že som teraz zmení a nezmení. Ja som vypiplával tie kvetinky
som ich vykresloval a som si povedal, no toto keby som si povedal pred 30 rokmi, že budem vypiplávať kvetinky takým štečekom pripečeným, tak si, čo ti ako, to určite, čo si pako. A mal som z toho radosť, bol som z toho radostný. Teraz to bolo nakreslené celé a ja som bol šťastný. Tá taška bola, to urobili chalani na tú knižku krásnu, čo ste vydali, júlovú. A ja som si stále hovoril, že tú tašku si musím namalovať, lebo to je presne ten júlov proste s tou taštičkou, s tým otáznikom. A keď som to začal robiť, tak som si spomenul, jak som sa s ním bavil o malovaní. Aj s ním, aj s kvetov. No tak som si zložil zátiše a išiel som. Podobne ako tápa je súčasná maľba, tápu aj súčasné nové médiá, tápe súčasné video, čiže to nie je nejaká špeciálna vlastnosť maľby. To je skôr taká otázka, že naozaj je to taká nedostatočnosť kritického, takého ostrého pohľadu na seba a na svoju produkciu. Že v podstate máme len apologetov, máme len akoby sprostredkovateľov, máme mluvčích, hej, ale nemáme akoby tú ozajstnú kritiku a tým pádom nie je dôvod, aby ľudia si tie názory nejak vyčírili a proste napokon sa k niečomu dobrali. Čiže my sa tak ako navzájom podtlapkávame a tak nikto ani možno nezbadal, že ten Laco ostal jediný ako zo svojej generácie, ktorý ešte funguje. Jak sme si svojho času hovorili, pamätá sa, že toto nie je možné, že to je nenormálna krajina, alebo to je nenormálne mesto, že to v každej normálnej krajine, ale ja sa obávam, že to je jak z toho židovského vtipu, jak mu dajú tomu chudákovi ten globus a on im ho, že nech si vybere, kam teda pôjde a on im ho tak smutne vrátia, že iný nemáte. Lebo to je všade, kde sú ľudia, tam je to takto. A samozrejme, ani sa im to vlastne nedá vyčítať, pretože sú ľudia, no tak sa chovajú. No a tak akože inými slovami, alebo inak to vezmeme, že teda okrem toho, že pôsobíš na verejnosť, na ľudí okolo seba svojím dielom, máš ešte aj nejaké, máš si aj kurátor, príležitostný, a máš aj iné spôsoby, prostriedky, ktorými pôsobíš na verejnosť, alebo by si chcel pôsobiť na verejnosť? Snažím sa. Ten tranzit bola veľká škola a som za to vďačný, pretože tam som sa naučil spustu vecí, ale snažím sa v rámci možností, netvrdím, že mi to vychádza, ale snažím sa svojím spôsobom kúsok ovplyvniť niečo, čo by sa asi mohlo nazývať kultúrnou politikou. Ale netvrdím, že v tom mám nejaké úspechy, ale snažím sa, pretože som presvedčený o tom, že je to úplne všade tak, že proste je to moja povinnosť. Tak som sa to naučil aj od starších kolegov a tak som sa to naučil ako z toho okruhu, v ktorom som žil, že tí ľudia robili spustu vecí, aj ku mne, ako sa zachovalo hrozne veľa ľudí, nemuseli to robiť, nemuseli mi výsť v ústrety, ale vyšli, pretože to považovali za svoju povinnosť. A ja mám pocit, že ak im to chcem nejakým spôsobom vrátiť, a to chcem, pretože som im za to vďačný, tak to musím ako keby posunúť ďalej. To znamená pomáhať zase nejakým ďalším ľuďom, lebo tak to proste má byť. Chodím po tomto meste, žijem tu, milujem toto mesto a keď vidím tie bordely, ktoré sa tu dejú, tak ma to samozrejme mrzí. A keď viem, čo len kúsok tomu pomôcť alebo snažiť sa to ako keby napraviť, čo je samozrejme skoro nemožné, ale nevadí, tak sa o to aspoň pokúsim. Ale to trvá pomerne dlho, kým ti to dojde, že čo je ten rozdiel. Že vlastne... A tá fascinácia samozrejme asi tiež nielen vekom ako keby fyzickým, ale aj dobou toho, ako sa človek tým zaoberá, že odrazu by ma fascinovalo, a to zrejme aj vidím, jak stávam ten nátred na tom vidieku, že proste vidím strom a už sa teším na to, jak tam budem stať so stojanom. Naozaj, jak nejaký začiatok storočia a budem mastiť ten strom. A tam už nie je ani to, že by si to hodnotil, že by si hovoril, že to je zlé. Len mňa už to nezaujíma. Alebo toto ma nezaujíma. Zaujíma ma niečo iné. Ale nebudem hovoriť, že ma zaujíma staré, alebo ja neviem čo, že ma zaujíma nové, alebo že to, čo sa nazýva art contemporary, s tým nesúhlasím alebo súhlasím. Ja chápem presne, aj viem tie dôvody tých ľudí, prečo to robia a akceptujem ich, ale viacej ma vždycky zaujímali tí ľudia ako tie obrázky.
Vždycky ma zaujímali viac. To je ináč zaujímavý statement od maliara, že vlastne akože, že keď maliar povie, že viac zaujímali ľudia, než ich diela. Čiže ako celkom by si zaujímavý no ale postoj. je to tak. Ako možno to trochu ozaj poukazuje k tým tvojim prácam z posledných rokov, že takýto to Allzumenschliches je tam stále ako viac prítomné. Aj keď zase nie by som bola priamo cez konkrétne ľudské typy, alebo čo, skôr taká akože taký ten, asi nejak to súvisí s tým tvojím záujmom o tie ľudské záležitosti viac než predtým. Ale priamo, že nie ľudské záležitosti, skôr ľudské postavy konkrétnych ľudí. Ja milujem Giacomettiho a Giacomettiho ešte viac jeho písačky, jak jeho sochy. Bo tie sochy sú také na prvý pohľad jasné, keď potom sa človek tým dlhšie zaverie, tak zistí, že oni až také jednoduché nie sú, ale tie písačky sú úžasné. On presne povie, že najdlhšia cesta pri modelácii od konca ucha k strede brady, že to je úplne nekonečná cesta. A teraz zistíš, že vlastne má pravdu, pretože to je úplne abstraktná záležitosť. Ty modeluješ niekoho, vieš, že to predsa nie je on. To je nejak, je to magické, je to magické. A čím som starší, tak tým ma to viacej baví sa tým zaoberať z takýchto ako keby uhlov, pretože že je to ako, to je na veľa životov. To je hrozne dlhá cesta. Hrozne príjemné to je. Toto je napríklad rozdiel medzi tým, to je taká dialektická súka medzi ozajstným autorom a takým, ktorý ako to čo skúša, lebo ten ozajstný autor ten vidí tú dlhú cestu, ktorej môže iba časť uísť, lebo pretože jednoducho vie si predstaviť ten rozvrh, tie jednotlivé etapy a fázy, hej. Kdežto ten autor, ktorý nie je skutočný, tak ten každú chvíľu skúšať niečo iné, tak nikdy nemôže sa vystať pred ním nejaký pojem nejakej cesty alebo dráhy, ktorá vlastne sa vinie, keď už nie do nekonečna, tak proste nejakom veľmi dlhom úseku. To je to. To ma učil Bondy, ako s tými svojimi rečami, ktoré vyzerali tak naivne, ale asi až také naivné, určite také naivné neboli, keď rozprával o ceste Tao a tak ďalej. On si hovoril, vy to musíte spraviť. Vy ste povinní, ako keby univerzu to spraviť. Čo sa s tým potom stane, to je jedno, ale univerzum si to pamätá. A to je to krásne, teraz to mám rád na Dominikánoch, že nebudeš súdený za to, čo si urobil, ale za to, čo si neurobil. Ale pozor, to je samozrejme, to zase, ja napríklad nemám vôbec pocit nejakého nesplneného plánu. Ako nikdy som nemal. Ja som na to príliš lenivý a príliš rozmaznaný, aby som plnil nejaký plán, aj svoj vlastný. Ale keď niečo robím, tak toto ma tak nejakým spôsobom upokojuje, že vlastne to by mohlo byť. Vždycky príde tá otázka, že čo s tými veľkými obrazmi a čo keď to nikde nebudú chcieť a čo keď neviem čo a čo. Ale to ma akože, fakt ma to vôbec nezaujíma. Mňa zaujíma len, že ten obraz je hotový a kľudne ho môžem založiť niekde, alebo môže proste, čo sa stalo za tú dobu, vieš, za tie roky, koľkokrát sa mi tie obrazy zničili a zaliala ich voda a niečo. Keď sa mi to stalo prvýkrát, bol som dosť rozladený. Teraz by ma to tiež asi nepotešilo, ale aj také je. Ale to vôbec nie je dôvod byť proste nejakým spôsobom trudnomyselný. A samozrejme, takisto, keby som už nenamaloval vôbec žiadny ďalší obraz, asi by mi to veľmi chýbalo, lebo som ako naozaj ako junkie, ako proste musím to robiť. Ako. A som šťastný, že som junkie, lebo ja sa pamätám presne, ak som prvýkrát došiel k Jožovi Jankovičovi, on si tam natieral taký obrazok v tom ateliéri, tam naproti dvom levom v tej uličke hore, neviem, jak sa volá tá ulica. Ale vieš, kde myslím. Krásny ten klasický ateliér a natieral si rámik takého obrázku, ktorý dostal od Dalibora Chatrného a to ma úplne očarilo ten obrazok, pretože tam bolo vyrité takou ako keby ostrým nejakým hrotom do takej bielej hmoty, vlastne čierne, že zítra je a potom bolo takou pastou napísané den. A to bolo v 70. rokoch,
kedy naozaj to bolo memento, pretože vieš dobre, že tá doba bola pomerne šedá, zlá a špeciálne pre tento typ ľudí teda vyslovene vlastne sa zatvárali dvere. A Jožo mi vtedy hovorí, že vieš, kresliť to je fajn, to je super, ale ty, aby si to splnil, čo máš, sa musíš dostať do takého stavu, jak keď vidíš 70-ročného chlapíka, ktorý ide na favorite medzi Piešťanami a Trnavou. A hovorí si, čo tento detko, on to musí robiť. Raz sa to naučil a musí to robiť. A ty sa musíš dostať do toho stavu, že to budeš musieť robiť. Aj keby čo bolo. A ja mám taký pocit, že pomaličky sa do toho stavu dostávam a som spokojný. A je mi úplne, a to je vlastne aj k tej budúcnosti, mne je úplne jedno, čo to bude a ako to bude vyzerať a čo s tým ešte vymyslím alebo nevymyslím. Dokonca, keď sme spomínali toho Moneta, ani to, že oslepneš ťa nezastaví. Ani to, že zdementneš ťa nezastaví. To je jedno. Ako značka Picasso, ale Picasso má úžasné také ako rozprávania. Mal som takú knižku s nejakou francúzskou takou žurnalistkou, ktorá vlastne zaznamenávala, robila s ním také rozhovory v priebehu roku. A tam je úplne čarovná scéna, ktorá sa mi páči, že sedia niekde tam v tom Antibes, sedia v kaviarni, večerajú a on jej popisuje ulicu, čo vidí, námorníka, nejakú babu v minisukni, nejaké prsia, nejaké ženy, nejaké tú langustu. A teraz je hovorí, že vidíte? Sledujte to, pozerajte sa. Všetko sa dá namalovať. Predstavte si, že toto všetko, čo teraz vidíme, ak tu sedíme, že by to niekto namaloval. To by bolo krásne.